podstate v tom, o čom si hovoril na záver koncertu, tak tam si vlastne veľa odpovedal na to, čo sa ťa budem pýtať. Ale práve pre mňa je táto chvíľa akoby splnený sen, pretože doma, alebo teda v aute najčastejšie počúvame tú hudbu s našimi štyrmi synmi. Takže sa aj trochu hambím. Lebo vlastne si akoby prvá taká hviezda, ktorú spovedám. Ja robím takú reláciu, kde spovedám ľudí. Ale ešte som tam nemala takú ako reálne hviezdu, že by tu bol niekto pre mňa taký, že som neverila, že ťa stretnem akože zblízka. Akože okrem Majka Spirita je ešte jeden človek na svete, ktorého by som sa veľmi hanbila, keby prijal pozvanie, ale to som si naučil po anglicky. A neviem, no, tam. Nie. Ale je to herec Matthew McConaughey, neviem, či poznáš. Je to stroviteľný, inšpiratívny chlap. Ty som dobrej spoločnosti, Matthew je fešak. Super. Takže pre mňa je vlastne Mike práve ten real man, človek, ktorý sa práve v dnešnej dobe nebojí povedať, ako to cíti. Možno je to aj tým, že už si finančne slobodný, že sa nemusíš bať. Možno je to silou toho ducha, možno jedno s druhým, ale v dnešnej dobe ako naozaj hovoriť, ako to cítiš, nie je úplne ľahké, pretože prichádza šikana zo strany nejakej časti spoločnosti. No ale ďalšia ešte vec, čo on si pre mňa, alebo čo je pre mňa Mike inšpiratívny, je si, že prepájaš vlastne toho ducha s hmotou. Pretože čo ja teda vnímam, že roky ľudia v spiritualite alebo na duchovnej ceste veľa ľudí odmietalo vlastne tú hmotu a tú hojnosť. Bolo to brané za niečo ako neduchovné, nespirituálne. A dlhé roky ľudia, ktorí práve išli tú hmotu a tú hojnosť, tak vlastne odmietali toho ducha. Takže pre mňa zažiť, počúvať, vidieť človeka, ktorý tu dokáže žiť na oboch tých úrovniach, je vlastne veľmi inšpiratívne. Takže to by bola vlastne moja prvá otázka, takže už začneme. Že ako to ty s týmto máš a že či si bol niekedy viacej na jednej strane, že viac si bol na tie peniaze a potom prišiel ten duch, alebo naopak, aká bola tvoja cesta, ako to ty vidíš v tejto téme? Ďakujem za otázku. A daj mi to mikrofón, lebo tento je taký trošku vážny. Raz, dva, aj tento. Takže podľa mňa všetci sme v tomto svete takéto prepojenie toho duchovného a materiálneho, o tomto celé je. Duch, čo má telo, alebo telo, čo má ducha, jak si to už vysvetlíš, tak akože každý nejakým spôsobom v podstate verí v takéto niečo. A ja som tiež istú dobu sa tak snažil trošku tak asketicky odmietať to materiálne a nejak si tak nahovárať, že to vôbec nepotrebujem, ale podľa ten správny pohľad na to je už starý viac ako 2500 rokov, keď to povedal Buddha najlepšie, ak sa to dalo, a odtedy to vlastne nikto nevystihol lepšie. A to je, že tie materiálne veci nie sú zlé alebo dobré, ale to pripútanie k ním, to je ten problém, z toho plynie to utrpenie v našich životoch následne. Takže podľa mňa, pokým máme tela a sme aj fyzické bytosti tým pádom a sme v tomto svete, tak není dôvod, prečo nejakým spôsobom demonizovať tie materiálne veci, lebo sú to krásne veci, ktoré si môžeš za peniaze kúpiť a dajú sa užívať si tie pekné dovolenky a musíš uznať, že letieť v prvej triede je lepšie ako letieť v ekonomii. Keď si niekedy skúsiš, tak už nevieš ísť naspäť. Takže podľa mňa človek, ktorý si nahovára, že za peniaze si šťastie nekúpiš, tak je trošku v takej ilúzii, lebo určite si kúpiš veľký objem šťastia aj za tie peniaze, ale zase je aj pravda, že tie najlepšie veci v živote sú zadarmo a nedajú sa kúpiť. Lásku si nekúpiš. Lásku si nekúpiš, priateľstvo si nekúpiš, rešpekt si nekúpiš, nevyhľadaš. Ani žiadnu naozajstnú cnosť, jak je múdrosť, alebo spravodlivosť, alebo odvaha, nič z toho si nekúpiš. Všetko musíš nejakým spôsobom vydrieť, všetky tie veci stoja skôr čas a tvoje úsilie a energiu. Takže podľa mňa, ako pri skoro všetkom ostatnom, ten balans medzi tým materiálnym a duchovným je tá zlatá stredná správna cesta, podľa mňa. Nič najväčšie klišie zo všetkých, ale bohužiaľ nejak lepšie si to povedať nedá. Ďakujem.
taká možno ešte filozofická otázka jedna, možno tvoja subjektívna odpoveď samozrejme, keďže ako to vidíš ty, čo ty vnímaš, že sa aktuálne tieto roky deje na planete a čím si možno prechádzame ako spoločnosť a možno čím si prechádzame na individuálnej úrovni, ako to cítiš ty? Tak ja si pamätám ten taký ošial z toho, že končí svet a že previbrujeme 2012 a že všetko sa akože zmení a budeme žiť úplne v krásnom svete a všetci zlí pôjdu preč a ostanú tu len tí duchovne vyspelí ľudia. Samozrejme nič také sa nestalo, odtedy to počúvam skoro každý druhý rok, že ideme premenou a tak ďalej. Myslím si, že z svojho pohľadu, kde sme ako civilizácia, sme v takých pôrodných bolestiach, podľa mňa teraz, že naozaj sa rodí takéto planetárne vedomie, že sa staneme naozaj planetárnou civilizáciou, ktorá možno bude vedieť tie sily prírody lepšie ovládať a žiť na tom súlade s nimi, že spojí tú starú múdrosť tej našej histórie s tou našou novou technológiou. A to nám vás vždycky rodí v bolestiach, takže aj teraz prechádzame trošku takým chaotickým obdobím, kedy v tej kultúre je to naozaj extrémne rozpoltené. A chápem aj tých pesimistov a tých ľudí, ktorí to vidia čierne, že sa proste rútime do veľmi akože dystopického sveta, v ktorom buď bude jedna svetová vláda, ktorá nás bude akože všetkých zneužívať, alebo že nastane úplná apokalypsa, či už prírodná, alebo nejaký nukleárny konflikt. Ja som v tomto optimista, racionálny optimista, nie že rúžové okuliare, ale naozaj, že napriek tomu, že sú depresie a všelijaké samovraždy v červených číslach, nikdy to nebolo horšie ako teraz, tak keď si pozrite naozaj tie fakty a dáta o tomto svete, tak máme sa stále lepšie. Svet je bezpečnejší, svet je zdravší, svet je pokojnejší, menej násilia, menej ľudí zomiera násilne, menej ľudí zomiera na bežné choroby, menej hladu. Pomaličky sme už skoro vyriešili to, čo bolo celú históriu problém. Tie problémy z nedostatku. Máme skoro problémy z hojnosti, lebo máme toho veľa. Obezita začína byť problém a veľa informácií začína byť problém. Takže ja si myslím, že ten svet spie k lepšiemu, keď sa povie na tie naozajstné dáta, informácie a naozajstné nejaké fakty, tak vidíš, že máš dôvod na optimizmus. Samozrejme v tých médiách a na tých sociálnych sieťach je to častokrát prezentované inak, pretože máme ten negatívny bias všetci a evolúčne sme vyvinutí tak, aby sme si všímali tie negatívne správy viacej ako tie pozitívne, lebo ten medveď v tom lese je dôležitejšie vedieť ako to, že tam sú jahody na druhom konci. To bolo evolúčne vždy dôležitejšie, aby sme tie negatívne informácie vyzdvihovali a proste sú dôležitejšie. To sme evolúčne tak vytvorení. Ale v tomto svete nám to neslúži moc a spôsobuje nám to tie úzkosti, depresie a celý ten chaos v tom svete. Takže podľa mňa naša úloha je cez to vidieť a uvedomiť si, že to je len taká ilúzia toho materiálneho sveta a tí mocní ľudia to samozrejme podporujú, potom na každej úrovni to ľudia z istých pôvodov tiež podporujú, niekedy z nevedomosti, niekedy z hlúposti, niekedy sú aj samozrejme zlí ľudia, ktorí chcú vidieť svet horieť, pretože sami majú veľa bolesti v sebe alebo tak, ale ja verím tomu, že stále je oveľa viacej dobrých, pozitívnych ľudí, ktorí veria lepší svet a ktorí no aj dosiahnu, keď si za tým pôjdu a nevzdajú sa. To ste vy, verím to aj. To sme my teda. To sme my a Mike, presne, tá moja ďalšia otázka je, že čo ty vnímaš, že, alebo že aký je podľa teba ten prebudený človek, alebo ten vedomý život, že čo je podľa teba, alebo tak sú rôzne, hej, ako žiť vedomé a kadejaké veci, ale ako ty to cítiš? Alebo z ktorých ľudí to cítiš, že áno? Tak už z toho slovíčka to vyplýva, že je to človek, ktorý má otvorené oči a ktorý chce vidieť tú pravdu a ktorý sa zbavil nejakým spôsobom tých ilúzií, ktoré existujú a ktoré sú živené aj kultúrou, aj vzdelávacím systémom a častokrát aj
z nevedomosti našimi najbližšími a vidieť cez to ego svoje a vidieť cez neprestať proste spoznávať samého seba, hľadať pravdu. Neexistuje žiadna akože univerzálna odpoveď alebo nejaká rada, ktorá by pre všetkých platila rovnako, okrem toho, že spoznaj sám seba. A ja si myslím, že tí prebudení a vedomí ľudia sú odvážni v tom, že to hľadajú a neprestanú to hľadať, snažia sa byť spravodliví samých sebe, ale aj k svetu okolo. A možno najdôležitejšia vec z toho všetkého je, že sa nezameriavajú až tak na seba. A z toho plynie veľa bolesti a veľa trápenia, keď stále sa fokusuješ len na svoje ja, moje, moja a tak ďalej. Ako náhle ten fokus, to sústredenie presunieš na ten svet okolo teba, nájdeš si nejaký zmysel alebo nejakú cestu, ktorá je väčšia ako ty, ktorá ťa presahuje a ktorá prináša niečo užitočné ostatným ľuďom, tak máš oveľa väčšiu šancu sa nechytiť do tej pasce toho, že si obeť. Lebo to si myslím, že je najväčší problém momentálne, že veľa ľudí sa pasuje do role obete a proste ja som chudák človečík, klimatická kríza mi ničí budúcnosť a tak ďalej. Proste je veľa výhovorek, veľa vecí, ktoré ľudia zneužijú, aby sa tvárili ako obeť a vyhovorili sa, neprijmú tú zodpovednosť za ten vlastný život a za ten vývoj toho sveta. A to si myslím, že je kľúč tej budúcnosti. Prijať tú zodpovednosť je veľmi maskulinná akože úloha, ale myslím si, že aj ženy to musia do istej miery urobiť, keď sú byť v živote šťastné a naplnené. Prijať zodpovednosť za svoj život v prvom rade a potom aj za celú generáciu a za svet, v ktorom sme. A naložiť si na plecia, koľko vládzeš a odniesť to, jak ďaleko to dokážeš odniesť. To by som povedal, že je recept na to, ako ostať prebudený. Starať sa o ten svet okolo seba viac ako o seba samého. Kontra, akože intuitívne, ale podľa mňa to je zároveň tá jediná cesta. Áno, a zároveň tá autenticita a práve to je na tebe to inšpiratívne, že si vlastne autentický. A myslím si, že čím je človek viac vidieť, tak tým je ťažšie ostať autentický, lebo tým, čím väčšie pole tých ľudí, tým väčšie pole hejterov a čo tým hejterom je vlastne tá skúška, na ktorej buď niekto sa stiahne a prestane ísť do pravdy alebo aj tvoriť, ak to dokáže ísť ďalej, takže to je ako veľmi inšpiratívne pre mňa, u teba. Presne tak, ja iba doplním, že vieš, kedy si to bolo tak, že keď si bol nejaký iný alebo si povedal niečo, čo nebolo v súlade s rečou tvojho kmeňa, jak sa hovorí, tak si bol vylúčený a to väčšinou znamenalo smrť, lebo si nemal tú ochranu a väčšinou si buď zamrzoval, alebo ťa zjedla nejaká šelma. A v tomto svete to znamená tu cancel culture, že ťa proste ľudia chcú akože vymazať, zrušiť, zakázať, že on je zrazu zlý, pretože povedal, že klimatická kríza je podľa neho hoax. A trošku sme prestali byť akože ľudský k sebe v tomto a je strašne ľahké človek takto zdemonizovať a ostrakizovať a odsunúť na okraj spoločnosti len kvôli tomu, že povedal niečo, čo nesúhlasí s hlavným prúdom, aj keď to možno myslí úplne dobre a chce tým podstateľom ľudí upokojiť alebo priniesť nejakú iný pohľad, priniesť ten optimizmus alebo nejakú nádej. Takže určite nie je to ľahké v tomto svete toto znášať, ale zároveň jak som povedal vo veľa skladbách, ja sa viacej bojím toho byť ticho, nepovedať to, čo si myslím, keď si to naozaj myslím, pretože ako by som sa potom mohol pozrieť do očí mojej dcery, ako by som sa mohol pozrieť do očí mojim fanúšikom alebo v sebe samému zrkadle, vieš, keby som vedel, že mám na srdci veci, ktorým hlboko verím, že sú pravdivé alebo sú dôležité, ale nechal by som si ich pre seba, pretože chcem vyzerať pekne pred spoločnosťou. Jedna z najmúdrejších vied, ktoré bolo Thomas Sowell, bolo, že posledných 50 rokov sme začali robiť to, čo znie pekne, namiesto toho, čo funguje. A to je presne problém tohto sveta. Ja sa snažím naďalej robiť to, čo funguje a to, čo je správne, a nie to, čo znie pekne. Takže viem, že budem za to určite riešený, demonizovaný a nenávidený, ale
verím tomu, že mám za sebou aj veľa ľudí, ktorí sa postavia za to isté, lebo to cítia rovnako. O tom to je. Ešte, čo je také zaujímavé, alebo tá zaujímavá téma tiež, ktorú prinášaš v rozhovoroch alebo v pesničkách, je téma tej mužskosti. A to súvisí aj s tým, čo si teraz hovoril o tých tvojich pocitoch, že vlastne ostať sám pred sebou v pravde. Tak ako vnímaš túto tému v dnešnej dobe a ako ty vlastne, no v podstate tým životom ukazuješ, ako to máš, ale proste niečo k tej téme. Ja to volám, že selektívna senzitivita, že sme strašne precitliveli a senzitívni k istým veciam, ako je používať tie správne zámena voči človeku, ktorý si zvolil sa cítiť nejak inač, ale zároveň sme úplne necitliví v prípade toho, že niekoho akože cancelneme a vylúčime zo spoločnosti, v tom zrazu už nevidíme dôvod byť senzitívny. Mm-hmm. Tento paradox podľa mňa je práve kvôli tomu, že tá maskulinita je potlačená trošku do na okraj. A ako som povedal, podľa mňa to celé o tej zodpovednosti. Človek, a hlavne to platí pre chlapov, keď dostane chlap dospelosť v 40-ke. Druhýkrát teda tu naozaj s tým dospelosť, tak podľa mňa jeho najdôležitejšou úlohou je zobrať si čo najviac odpovednosti v tom živote. Urobí to väčšinou cez rodinu, cez to, že sa stará o svoju rodinu. A keď to zvládne, podľa mňa by mali ísť ďalej a mali zobrať zodpovednosť za svoju komunitu, za svoje susedstvo, neskôr možno za svoju krajinu alebo za celý svet. Ale podľa mňa to je celé o tom, tá maskulinita, nielen od chlapov, ale od žien to samozrejme môže prísť a môže byť živená a môže byť vybalansovaná na tú správnu mieru, vtedy, keď sa stane to, že každý z nás zoberieme zodpovednosť a prestaneme hrať tú rolu obete. To je podľa mňa úplne najdôležitejšie. Prestaneme živiť tej obete, že budeme na to spravať. Presne tak, vieš, že je veľa takých paradoxne šialených vecí v tomto svete, ktoré všetci vieme, že sú úplne na hrane šialenstva, ale bojíme sa to pomenovať, pretože vieme, ako reagujú na to tí, ktorí momentálne akože držia ten najväčší mikrofón a ktorí majú tie mainstreamové médiá, tá celá ideológia toho takého extrémneho progresivizmu, liberalizmu nového, lebo ja som sa celý život cítil ako liberál tiež, a keď sa tak neškatulkujem, ale mal som viacej tých názorov spoločných s týmito liberálmi, ja som vždycky volil liberálne strany, aj akože ekonomicky, keď sa na to pozriem, aj inak sociálne, tak tí liberáli majú podľa mňa akože lepšie názory, ale mám pocit, že tá ideológia bola trošku unesená v tejto dobe do extrému a zrazu si viem nájsť spoločnú reč viacej s tými konzervatívnejšími ľuďmi, pretože sa mi zdá, že majú oveľa zdravší pohľad na svet a oveľa spolužívať zdravý rozum. Takže toto není ľahké povedať verejne a už vôbec ne si to dať ako status na sociálne médiá, ale nikto to musí urobiť, lebo nemôžeme žiť v tejto ilúzii, že toto je v poriadku o moc dlhšie podľa mňa. Už to je také, že ten súboj od duše toho sveta je nevyhrotený. A problém ani nie je v tom, že máme iný názor, ale problém je v tom, že vlastne ho nemôžeme povedať, že naozaj len ten jeden názor je v poriadku. Ešte sa chcem opýtať, že také pekné sa ti stalo, alebo tiež vlastne ukazuje ten tvoj príbeh o tvojej lásky s tvojou ženou aj tvojej rodiny, že ty si vlastne spieval tú pesničku, hej, že ako ju stretneš a že budeš vysnívanú a že bude aj sexy, aj dobrá mama, aj to všetko a potom si takú našiel. Takže vlastne dôkaz tej manifestácii. Tak ako vlastne teba zmenila rodina, možno ešte predtým, ako prišla tá dcerka a vlastne vzťah so ženou, pretože vieme, že sme veľkí páni a máme všetko spracované a sme vlastne už skoro osvietení a začneme žiť vo vzťahu a potom zistíme, ako to je. No, určite to je najväčšia škola, manželstvo je najväčšia skúška životná a snažím sa ju zvládnuť, ale myslím, že som na začiatku, máme 4 roky manželstva za sebou, takže viem, že to je ešte len taký úvod. Ale myslím si, že moja žena mi do istej miery zachránila život. Samozrejme aj s tým, že priniesla moju dcerku, ale už predtým, že už som mal skoro celú dekádu za sebou toho takého single života, ktorý má už tie svoje výhody a tú slobodu milujem. Trošku mi chýba, ale
Ale tá naozajstná sloboda prichádza cez limity, ktoré si určíme, a cez nejakú disciplínu, ktorú zavedieme v živote. To je taká tá ultimátna sloboda, ktorá prichádza s tým, že si dáš nejaké obmedzenia. A to manželstvo určite nejaké obmedzenia tvorí. Takže učím sa s tým žiť. A učím sa nájsť v tomto krásne, pretože takisto, jak ten single život má svoje úskalia a radosti, tak takisto aj manželstvo má svoje búrky, ktoré sa musíme, to musíš vedieť prekonať. A nemenil by som, momentálne sa mi náš život v Prahe veľmi páči a teším sa z toho, že sme zdravá rodinka a užívam si každý jeden deň. Nádherné, tešíme sa s tebou. Moja posledná otázka je, že ty si aj hovoril, že ten vedomý človek už trošku pozná to svoje ego, jeho prekročilia, určite ťa aj tvoja žena posunula, že sa to tak stane, keď človek vlastne stretne tú autentickú ženu. A že či už niekde aj predtým v tom živote, či si mal niečo také, ja to volám ako druhé prebudenie, že najprv zistíme, že je tu nejaké ezo a presne si myslíme, že už všetkému rozumieme, už neviem aký, a potom zrazu sa prebereme druhý raz a zistíme, že sme boli v tej ilúzii, že či si prešiel nejakou takou vnútornou transformáciou toho vlastného spirita. Hej, tak ten príbeh je celkom známy, vtedy keď som získal túto jazvu na čele a titánový pliešok v čele, dostal som kameňom do hlavy a skoro som zomrel. A to bol ten moment 2010, už to je 14 rokov, presne to bolo takto nejak začiatkom augusta. A vlastne tento moment mi naštartoval tú kariéru Majka Spirita, možno bez tejto tragédie v mojom živote by sa nikdy nestalo toto, že by som začal ako keby žiť naplno tú svoju pravdu. Lebo vtedy som si uvedomil, že ten život je naozaj veľmi krehký a že som tu už nemusel byť. A že každý ďalší deň odtedy je vlastne bonus. A že chcem naozaj využívať tie dni naplno, tie týždne, tie mesiace, tie roky. A som odhodlaný sa stať najlepšou verziou seba samého a naplniť svoj potenciál, aby som vedel, čo najlepšie pomôcť svetu a čo najviac prispieť k ľudskému prekvítaniu a čo najviac mieriť ľudské utrpenie. To je taká moja vetička, ktorú si dávam skoro každý deň pri takej meditácii a myslím si, že vystihuje najviac ten mindset, ktorý som získal aj vďaka tomu zlému momentu. A to je podobné niečo ako teraz. Tiež svet dostal trošku kameňom do hlavy a sme v takej tej liečivej fáze, ale v tej fáze toho chaosu, že ležíš krvavý a čakáš na sanitku. Takže dúfam, že nebudeme potrebovať žiadnu veľkú katastrofu na to, aby sme si uvedomili, že aký chceme žiť život ako civilizácia. Ale niekedy je pravda, že tá katastrofa je potrebná, že to je skôr ako kríza, je to príležitosť. Takže ja to volám klimatická príležitosť a všetko to ostatné je proste príležitosť na to, ako robiť veci lepšie a poučiť sa z tých chýb a neopakovať to zlé, ale skúsiť byť trošku lepší. Takže ja som to zažil pred 14 rokmi v mojom individuálnom živote a myslím si, že teraz niečo podobné zažívame ako kolektív ľudstva a verím tomu, že nepotrebujeme nejakú nukleárnu vojnu alebo niečo také, aby sme si uvedomili, že ten život na tejto planete môže byť krásny a môžeme ísť ďalej do vesmíru a rozšíriť náš život aj za hranice solárneho systému a galaxie, keď nespravíme hlúposť, že zničíme vlastný svet. Takže ja verím v takúto víziu, ja verím v to, že o 1000 rokov máme šancu byť medziplanetárna civilizácia a naozaj máme pred sebou, každý jeden z nás máme momentálne teraz v rukách veľmi dôležitý moment, pretože teraz sa fakt rozhoduje o tej budúcnosti na 1000 rokov dopredu. Túto chvíľu naozaj sme si všetci podľa mňa nejakým spôsobom vymodlili, aby sme mohli žiť práve teraz. A je to veľmi vzácny čas, kedy sa fakt rozhoduje o tom, aký bude svet na staročie dopredu. Takže robte, čo môžete s tým, čo máte tam, kde ste. Verím, že to bude dobré. A tak ešte jednu otázku. Lebo vyplýva svetko, hej, že toto
Myslím si, že áno, chceme. A že ako Mad Spirit prekonáva svoje strachy, lebo my tou najlepšou verziou a naplňa ten potenciál práve je to o tom, že nesedíš v tej komfortnej zóne. Takže keď prídu tie limity alebo tie strachy, že ako ty sa s tým pasuješ? Skoro všetky strachy sú s tým, že v myšlienkach blúdiš v minulosti alebo v budúcnosti. Väčšinou v tej budúcnosti z tej minulosti idú skôr výčitky a nejaká taká krivda alebo tá rola obete. A tie strachy väčšinou plynú, keď si v myšlienkach v budúcnosti, takže úplne jednoduchá vec je byť prítomný tu a teraz. To je jediné, čo ťa vylieči, pretože pokiaľ nemáš nejakú naozaj fyzickú bolesť alebo niečo naozaj momentálne ťažké, tak v tom terajšom momente nemáš naozaj problém, nemáš nejaký strach. Vždycky príde vtedy, keď si zabludíš v tých myšlienkach do budúcnosti alebo do minulosti a nejsi naozaj prítomný, takže určite recept na to je byť prítomný a ja hovorím ešte viacej možno nebyť prítomný len pre seba a nezaoberať sa strašne tak so svojou malou dušičkou a tým svojim malým svetom, ale pozrieť sa okolo seba, kde môžeš pomôcť, to ti vylečí strachy veľmi rýchlo, keď niekoho iného urobíš šťastným. Ďakujeme.